Pekný deň, milé dámy. V tomto videu vám ukážem zo pár cvikov, ako si spevniť očné okolie. A hlavne teda aj horné viečka, aby nám nepadali. Takže začneme tým, že sa pekne nadýchneme do brúška a vydýchneme. A ešte nádych a výdych. Výborne, posledný. Výborne. Sme pekne vystreté, plecia sú padnuté dole, hej, čiže krk je natiahnutý. Nemáme takto plecia, ani stiahnutý krk, ani hlavu predsadenú dopredu, ale pekne vystreté, brada rovno. A ideme si najprv trošku posilniť svaly oka, čiže samotné svaly, ktoré držia nám vlastne tú bulvu očnú. Hej. Takže ideme takú menšiu očnú jogu. Takže pohľad hore, pohľad dole. A striedame takto. Môžeme spraviť 5 krát. Nezabudnite popri tom dýchať. A dávajte pozor, keď dávate oči hore, aby ste zároveň nekrčili čelo. Takže rozhýbeme si trošku očka. Výborne. Zmena. Teraz ideme na jednu stranu, na druhú stranu. A choďte tými očami úplne do tej hraničnej polohy, ako vás pustí. Samozrejme, hlavu netreba otáčať, hlava je fixovaná na jednom mieste. A opäť môžete 5 krát zopakovať na každú stranu. Výborne, takže trošku sme si rozcvičili očka. Teraz ideme na samotný kruhový očný sval. Spravíme si z prstov také okuliariky, čiže zafixujeme si vlastne očné okolie, ale dávame pozor, aby sme neťahali si to očné okolie smerom dole. Hej. Ten palec je tam len pekne priložený a takisto aj ukazovák. Čiže máme takú sovičku a teraz ideme silno otvoriť oči, čiže dostať to oko úplne do napätia, celý ten sval a následne pritvárame. Čiže cítim, ako sa mi vlastne do toho svalu dostáva napätie. Môže sa stať, že vám budú aj myhalničky kmitať, vtedy je ten sval úplne správne a je v dobrom napätí. A v tomto napätí skúste vydržať nejakých 5 až 7 sekúnd a uvoľniť. A ideme druhýkrát. Najprv silno otvoríme oči. Dávam pozor, aby sme nehýbali čelo, preto máme vlastne zafixované to očné okolie. A zase ťahám viečko proti viečku. A zase aj dýcham, samozrejme. Vydržím 5 až 7 sekúnd a zase uvoľním. A ešte ideme do napätia a pritváram. A uvoľním. Zase do napätia veľkého a pritváram. A skúste vydržať v tom napätí 5 až 7 sekúnd. A ešte posledný krát. Opäť môžete spraviť 5 až 10 opakovaní tohto cviku. A uvoľníme. Výborne. Druhý cvik, tento je už na horné viečka. Použijeme pršteky a presne ako máte ten oblúk, tak si tam položíte tie prsty. Hej, čiže presne na ten oblúk. Ale dávajte pozor, netlačte na očnú bulvu, iba tie prsty priložte vlastne do toho oblúčika. Oči sú teraz zavreté a ideme teraz dvíhať, ako keby otvárať oko. Ale tie prsty nám trošku v tom bránia, takže otvorím oko a teraz držím ako keby otvorené, ale prsty ma nepustia. Čiže tlačím proti tým prstom. A opäť vydržím 5 až 7 sekúnd a zase uvoľním. Čiže priložím, oči sú zavreté a teraz otváram oko. A 5 až 7 sekúnd tlačím ako keby do tých prstov. A uvoľním. A ešte tretíkrát. Otváram. A uvoľním. A ešte pôjdeme dvakrát. Priložím a teraz otváram oko.
Čiže tlačím to viečko hore. A uvoľním. A posledný. A uvoľním. Výborne. Trošku si preklepte, lebo môžete mať jemne rozmazaný ako keby pohľad z tohto. Dobre, a ešte ideme jeden cvik. Priložíme vlastne pätku dlaní nad obočie. Povytiahneme smerom hore a zase otvoríme silno oči a teraz ťaháme smerom dole tie viečka, čiže sa pozeráme smerom dole. Takže vyťahnem, otvorím a pozerám dole. A zase vydržím v napätí 5 až 7 sekúnd. A uvoľním. A idem druhýkrát. Povytiahnem, otvorím silno oči a pozriem dole. Dávam pozor, aby som nemala plecia takto, ale pekne dole od uší. Výborne. A znova. Potiahnem, otvorím oči a dole. A ešte potiahnem a dole. Výborne. Posledný, potiahnem a dole. Výborne. Preklepem si očné okolie. Výborne. No a takýmito pár cvikmi si vieme spevniť celý kruhový očný sval. Budem rada, ak mi pod toto video napíšete vašu reakciu, váš komentár, ako sa vám cvičenie páčilo a či by ste podobné cvičenia privítali v tomto profile aj ďalej. Tak sa majte krásne a budem sa tešiť opäť v ďalšom videu. Krásny deň!